Sikaflex 529 Evolution je striekateľný, jednokomponentný tesniaci materiál na báze silánom modifikovaného polyméru, ktorý vytvrdzuje pri kontakte s vlhkosťou zo vzduchu. Tento produkt je ideálny na tesnenie karosárskych spojov, vrátane originálnych štruktúr povrchov alebo zvarových spojov. Ak potrebujete obnoviť pôvodný fabrický vzhľad, Sikaflex 529 Evolution vám to umožní, pričom poskytuje možnosť aplikácie nielen v striekanej, ale aj v hurkovej forme, takže sa ľahko prispôsobí všetkým vašim potrebám. Výborná priľnavosť k väčšine bežných podkladov je samozrejmosťou a navyše sa nemusíte obávať žiadneho nežiaduceho roztrekovania mimo požadovanú plochu. Jedným z veľkých benefitov tohto tesniaceho materiálu je jeho vynikajúca tixotropia, teda nesie sa výbornou tvarovou stabilitou aj na zvislých plochách. Povrch môžete bez problémov pretrieť vodou riediteľnými farbami. Produkt má len mierny zápach, takže práca s ním je maximálne komfortná. Oceníte aj jeho veľmi dobré akustické a tomiace vlastnosti. Okrem toho, Sikaflex 529 Evolution je bez obsahu rozpúšťadiel, izokianátov, silikónov a PVC, čo opäť prispieva k bezpečnosti a ekologickému charakteru výrobku. Tento materiál bol vyvinutý špeciálne na pružné tesnenie zvarových spojov a prekrývajúcich sa častí karosérie. Pri jeho použití dochádza k zvýšeniu odolnosti voči odlietavajúcim kamienkom a ďalším zaťaženiam, ktorým môže byť karoséria počas prevádzky vystavená. Výborne drží na väčšine materiálov, ktoré sa v automobilovom priemysle bežne používajú, ako sú kovové základné nátery, laky, samotné kovy, lakované plasty aj bežné plasty. Ak však uvažujete o aplikácii na povrchy náchylné na vznik napäťových trhlín, je dôležité najskôr konzultovať túto možnosť s výrobcom a spraviť skúšobné testy priamo na pôvodnom podklade. Produkt je určený výhradne pre skúsených profesionálov, preto pred samotným použitím odporúčame vždy najskôr overiť priľnavosť a kompatibilitu materiálu s konkrétnym povrchom a v podmienkach, v ktorých ho plánujete používať. Takýmto spôsobom si zaistíte nielen kvalitný výsledok, ale aj dlhodobú spokojnosť.